Čaute priatelia, vítam vás pri sledovaní kanálu Changed Zmenený. Dnes budeme pokračovať ďalej v sérii, ktorú sme začali a hovorím o tom, ako sa môže naplniť Boží plán pre tvoj život. Tak a dnes pokračujeme a chcem hovoriť o tom, že Boží plán pre tvoj život sa nemôže naplniť bez toho, aby si ty zmenil svoje myslenie. Bože slovo tom jasne hovorí, že bez toho, aby sme sa my zmenili, a možno sa pýtaš, ako sa mám zmeniť? V čom sa mám zmeniť? A bez toho, aby si zmenil spôsob, akým rozmýšľaš, spôsob, akým vidíš Boha, spôsob, akým vidíš samého seba, spôsob toho filtra, cez ktorý filtruješ realitu a cez ktorú príjmaš a nejako berieš za svoje a svoje, svoje nejaké situácie a vyhodnocuješ proste, a ako, aká je realita, aký je Boh, a kto si ty, akí sú ľudia a všetky tieto veci idú cez filter tvojej mysle. A je to tak, že bez toho, aby si zmenil spôsob svojho myslenia a premenil sa v svoje mysli, nikdy nemôžeš spoznať Boha. Biblia hovorí, v Evangelium podľa Jána v 17. kapitole sa píše, že to je ten väčší život aby sme poznali toho pravého a jediného Boha a toho, ktorého On poslal, Ježiša Krista. Večný život je poznať Boha, pravého Boha. Ale chcem ti povedať, že poznať Boha sa nedá bez toho, aby si ty zmenil svoju myseľ, svoje zmýšľanie. Biblia o tom hovorí ako premene svoje mysle. Niekedy niektorí ľudia majú taký guláš, v tom, čo Biblia hovorí. Pretože stalo sa mi, že niektorí ľudia mi povedali, počúvaj, v 2. Korintianom, v 5. kapitole, v 17. verši sa píše, že ak je niekto v Kristovi, je novým stvorením, staré veci sa pominuli a hľa všetko je nové. A to všetko je z Boha, ktorý nás zmieril sám so sebou a dal nám službu zmierenia. Píše sa tam. A niektorí kresťania si myslia, že preto, že ja som sa stal novým stvorením, že Ježiš ma urobil novým, a všetko staré sa pominulo, ja už nič nemusím robiť. Ja už som safe a ja už som proste maximum toho, čo môžem byť a teraz už len, už len fungujem a Boh ku mne už len hovorí a všetko je už proste dosiahnutá tá genialita a toho všetkého, čo má byť. Ja ti chcem veľmi povedať, že toto tu je pravda, ale je to pravda v duchu. Biblia hovorí, že my sme ako keby bytos, ktorá má tri úrovne. My sme duch, máme dušu a sme v tomto tele. A toto telo sa nemení. Pri znovu zrodení, keď si prijal Ježiša, sa mení tvoj duch. Tvoj status sa mení z mŕtvy na živý a si prenesený z kráľovstva tmy, kde si držaný diablom a démonmi, si prenesený do kráľovstva svetla, kde vládne Ježiš Kristus. Keby si v tej chvíli zomrel, keby ťa prešlo auto hneď ako si poprosil Ježiša o odpustenie hriechov a ako si mu dal svoj život a poprosil ho, aby bol tvojim spasiteľom a pánom, keby ťa hneď potom prešlo auto, v tej sekunde ideš k Bohu. Pretože hneď vtedy si v duchu nové stvorenie. Staré veci sa pominuli a všetko je nové. Je tu nová, nová ja neviem, nová Alica, nová Milica, nový Milan a neviem kto, všetci sú noví v duchu. A Biblia hovorí, že naše staré veci, naše staré skutky, to, kým sme boli, Boh v tom tej sekunde zabudol. Zahodil to do mora zabudnutia a je to preč. Toto sa udialo v duchu, táto zmena, a Boh nás už vidí od tejto sekundy ako 100% dokonalých, ako čistých. Vidí nás ako svoje deti skrze Ježišovu krv, vidí nás ako tých, ktorí k nemu môžu prichádzať, ktorí majú právo vstupovať do Božej prítomnosti, pretože on nás vidí ako nových. Ale dôležité je, aby sa táto premena, v tom, čo sa stalo v našom duchu, stalo aj v našej mysli. A o tom hovorí Biblia na viacerých miestach a ja chcem dnes hovoriť o tom, že ak nepremeníš svoju myseľ a svoje zmyšľanie nezmeníš na základe Biblie, na základe Božieho slova, tak nikdy nebudeš môcť naplniť Boží plán pre tvoj život. Boží plán pre život sa naplní len keď máš premenenú svoju myseľ podľa Božieho slova a tomu sa hovorí obnova svojej mysle. Teraz sa na to spolu pozrieme. Píše sa to v Novej zmluve, v knihe rímskym. V Rímanom sa píše v 12. kapitole od 1. do 2. verša. A nepripodobňujte sa tomuto svetu, ale sa premente obnovením svojho zmýšľania alebo svoje mysle. Aby ste skúšali, alebo aby ste vedeli rozoznať, čo je Božia vôľa. Totiž, čo je dobré, čo je milé, čo je ľúbe a čo je dokonalé. Vidíš tu, že tu sa jasne hovorí o tom, že bez toho, aby sme premenili svoju myseľ, nedokážeme ani vedieť, čo je Božia vôľa pre život. To znamená, že ty nevieš naplniť Božiu vôľu a Boží plán pre tvoj život bez toho, aby si zmenil svoju myseľ, bez toho, aby si sa premenil v svoje mysli, bez toho, ako Biblia hovorila, aby si sa obnovil, aby si zmenil spôsob, akým rozmýšľaš. Lebo ak to neurobíš, ty ani nebudeš vedieť, čo Boh chce, čo Boh hovorí aký Boh naozaj je. Ani nebudeš vedieť, čo je naozaj dobré. Veľa ľudí dnes vo svete hovoria, že to je dobré. Toto je dobré. A to dobré je také, že dá sa to ľahko prehadzovať. A ľudia si to ľahko vedia zameniť. Toto je dobré. A iný povie, toto je dobré. A ten povie, nie, toto je zlé. Ale Boh jediný dáva, dáva naozaj štatút tomu, čo je dobré, tomu, čo je zlé. Dáva jasnú deliacu čiaru a hovorí, toto je milé, toto je ľúbe a toto je dokonalé. A ak chceš, naplniť Božiu dobrú, milú, ľubú, chápeš, dokonalú vôľu pre tvoj život. Že Boh hovorí, toto je to najlepšie, čo pre teba mám, Danka. Toto je to najlepšie, čo pre teba mám, Ferko. A toto je to najlepšie pre tvoj život. A ak to chceš, tak potom musíš zmeniť spôsob, akým rozmýšľaš a vtedy to dosiahneš. Vtedy to budeš môcť poznať a vtedy sa to v tvojom živote stane. Poďme sa spolu ďalej pozrieť. A toto sa píše v Novej zmluve v Efežanom, v 4. kapitole. A tam sa píše Efeským 4 od 17. verša. To teda hovorím a osvedčujem v pánovi, aby ste už viacej nechodili, ako aj ostatní pohania, alebo neveriaci chodia, v márnosti svojej mysle, v zatemnení svojej mysle. Zatemnení v rozume, súc odsudzený alebo oddelený životu Božiemu pre nevedomosť, ktorá je v nich, pre zatvrdenie ich srdca, ktorí keď otúpeli do bezcitnosti, oddali sa nestudatosti páchať každú nečistotu nenasytnou žiadosťou. Ale vy ste sa tak nenaučili Krista. Akže ste ho počuli a ste v ňom vyučení, ako je pravda v Ježišovi, aby ste zložili podľa predošlého spôsobu žitia. Ty a ja potrebujeme zložiť podľa nášho predošlého spôsobu života. To, čo si robil, keď si bol mladý, keď si nepoznal Ježiša. To, čo si robil pred rokom, kým si nevedel o Ježišovi, to nemôžeš robiť dnes. Nemôžeš žiť rovnaký život, ako si žil pred 5 rokmi, pred 10 rokmi, ako si žil, keď si nespoznal Ježiša, keď si, keď si ja neviem fajčil, opíjal sa, mal sex mimo manželstva, keď uh, si klamal, krádol, a keď si, ja neviem, mal možno len zlé pohnutky v srdci, že si, že si bol pišný, že si žil len pre samého seba, pre svoje vlastné ego a sítil si len seba. Toto už viacej nemôžeš robiť. Biblia o tom hovorí, už neži tak, ako si žil predtým. Neži takýmto spôsobom, keď si sa rozhodol pre Ježiša a keď mu patríš. <kým> tu sa píše, aby sme už viac nežili podľa predošlého spôsobu žitia, v nás vládnúci, v nás vládnúceho starého človeka. Chcem ti povedať, že keď si žil bez Ježiša, v tebe vládol tvoj starý človek. Tvoj starý Marek, tvoj starý Jano, tvoja, ja neviem, stará Elena a v tebe vládla. Vládla v tvojom živote a ona, on ti diktoval, čo budeš robiť. Ty každý jeden z nás sme mali žiadosti tela, ktorými sme slúžili ako otroci. Možno, že si bol závislý na pornografii a musel si slúžiť pornografii. Musel si slúžiť starému človeku a musel si naplňať tieto potreby, tieto žiadosti, ktoré ti diktoval tvoj starý človek. A on hovoril, toto budeš robiť. A toto bol starý spôsob života a ty si to musel robiť, lebo si si nevedel pomôcť. Možno si mal problém, problém s alkoholom že si nevedel prestať piť, že si si stále musel dať, že si si stále musela dať. Ale Ježiš prišiel na to, aby nás oslobodil z tohto starého spôsobu života, z tohto starého silného človeka, ktorý bol v tebe a ktorému si sa nevedel vzoprieť. Možno si mal problém a s nejakou inou závislosťou alebo s niečím čokoľvek iným. A Biblia hovorí, že toto je starý človek, ktorý v nás vládol a ktorého sme nevedeli poraziť sami zo seba. A tu sa píše, aby sme zložili tohto starého človeka, ktorý v nás vládol v našom predošom spôsobe života a tento človek sa rušil v klamných žiadostiach. To znamená, že ty si mal nejakú túžbu, o, keď si to pozriem, kedy budem naozaj šťastný, keď sa opijem, vtedy zažijem radosť, vtedy zažijem šťastie a uspokojenie. Keď, keď pôjdem s tou partiou a urobme to a to, vtedy budem rád, vtedy budem naplnený keď, dosiahnem toto v práci, keď budem mať takúto kariéru, keď ma ľudia budú mať rádi, čokoľvek, keď budem nasledovaný, obdivovaný, vtedy, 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 vtedy to príde, vtedy budem šťastný. A tu sa píše, že toto boli len klamné žiadosti. Čiže ty si mal vo svojom vnútri veci, ktoré ťa tiahli, ale keď si to urobil, zistil si, že si prázdny. Zistil si, že ťa to nevie naplniť. Že ti to nevie priniesť radosť. Že ti to nevie dať pokoj. Že ti to nedá naplnenie v živote, že wow, som naozaj naplnený a spokojný a uspokojený v sebe a nemám strach. Nie, toto, toto nikdy nevedelo naplniť. Tento náš starý spôsob života. Biblia tu hovorí. A obnovili sa v duchu svojej mysle. Toto je dôležité. Ty a ja sa potrebujeme obnovovať, keď si sa už rozhodol pre Ježiša. A keď ho nasleduješ, keď si sa mu odovzdal. Aj tak potrebuješ premieňať svoju myseľ. Biblia hovorí, obnovovať svoju myseľ. Obnovovať sa v duchu svojej mysle. To znamená, že ty nemôžeš rovnako vidieť veci, ako si ich videl pred rokom, pred piatimi. Aj keď si prijal Ježiša, potrebuješ sa posúvať dopredu. Potrebuješ Boha poznať viac dnes, ako si ho poznal včera. Potrebuješ poznať a rozumieť Božím pravdám, Božím princípom, viac dnes ako si im rozumel pred týždňom, pred mesiacom, pred pol rokom. Potrebujeme, aby sme boli obnovení v našej mysli a aby sa to dialo podľa Ducha Božieho. A Duch Boží nás obnovuje a mení, naša mysl sa premienia podľa tohto slova, podľa Biblie. Božie slovo je štandardom, podľa ktorého my premieňame spôsob toho, akým rozmýšľame, podľa ktorého hovoríme, podľa ktorého rozmýšľame, podľa ktorého máme náš svetonázor, podľa ktorého meníme to, kým sme. Toto slovo nás mení. Ako a prečo? Lebo ty, keď si prijali Ježiša, to som na začiatku hovoril, ty si sa stal novým stvorením. V tvojom duchu sa stali všetky veci nové. A ty potrebuješ meniť svoju myseľ, aby to, čo je v tebe, v tvojom duchu pravda, aby sa to mohlo prejaviť do tohto fyzického sveta, aby mohla byť prejavená Božia moc, Božia láska, aby mohol byť manifestovaný Ježiš Kristus skrze tvoj život. A to sa deje len vtedy, keď tá pravda, ktorá sa stala v duchu, sa začne prejavovať skrze to, že ty zmeníš svoje zmyšľanie podľa ducha Božieho, podľa jeho slova. A táto pravda začne vychádzať von z teba. A tu sa píše ďalej, 24. verš. A obliekli si nového človeka, stvoreného podľa Boha, v spravodlivosti a svetosti pravdy. Pozri sa. Keď ty budeš obnovovať svoju myseľ, keď budeš sa obnovovať v duchu svojej mysle, vtedy si budeš vieš čo obliekať nového človeka. Toto ti chcem veľmi povedať, aj keď si veriaci, a keď si prijal pána Ježiša Krista. Nestačí len chodiť do kostola. Nestačí len urobiť nejaký dobrý skutok. Nestačí len bezdomovcovi dať nejaké drobné. A nestačí to pre tvoj život. Nestačí len byť dobrý človek, pretože veľa dobrých ľudí ide do pekla. Je to pravda. Niekedy dobrí ľudia, a asi povieme, ten je taký dobrý, ten robí také dobré veci, ale môže ísť do pekla. Keď neprijal Ježiša a keď sa nerozhodol nasledovať Ježiša, tak nemá život, nemá väčší život, lebo väčší život je len v Ježišovi. Ale keď si prijal Ježiša a keď si mu dal svoj život, potom potrebuješ vyzliecť toho starého človeka. Vyzliecť to staré zmýšľanie, ten starý spôsob toho, ako si žil. A obnoviť sa v svojej mysli. Premeniť sa. A Biblia hovorí, a tým pádom si oblečieš nového človeka. A môže byť, že v niektorých oblastiach svojho života už máš oblečeného nového človeka. Už je tam nový Jano. Hej, už v tejto napríklad finančnej oblasti je tam nový Jano. A vidí, vidí potreby iných, a vie rozumie tomu, že Boh mu dal požehnanie a financie, preto aby bol dobrý hospodár a naozaj vie to správne rozdeliť, vie dať aj núdzným, vie požehnať Božie dielo, vie priniesť a naozaj Božie kráľovstvo aj skrze tie peniaze. Proste, že už jeho srdce pri tom viac nie je. Ale môže byť iná oblasť tvojho života, kde je problém, kde stále napríklad žiješ v smilstve kde si to ospravedlňuješ na rôzne spôsoby a povieš si, že to nie je také strašné, že už spolu chodíme, že už sa vezmeme, že Boh to chápe a Boh tomu rozumie, to je celkom fajn. A tak toto nie je. Nemôžeme si ospravedlňovať a to, že niečo Biblia hovorí, ale my si povieme, a nie je to tak. Boh sa určite na to tak nehneva, tak sa na to nepozerá. Boh mi rozumie. Tak toto nie je. Toto všetko môže byť oblasť tvojho života, kde je stále a starý Karol, kde je stále, a ja neviem, stará Lenka, alebo ktokoľvek, proste žije tam ten starý človek. A on ti diktuje tieto veci. A ty potrebuješ obliť nového človeka, nového Matúša. Oblieť si ho skrze to, že zmeníš svoju myseľ a stávaš sa viac ako Ježiš. Stávaš sa podobný jemu. Kedy rozmýšľaš ako on, kedy hovoríš ako on, kedy vidíš veci tak ako on. A vtedy dokážeš vidieť, čo je Božia vôľa čo Boh hovorí, do čoho ťa vedie, čo je dobré, čo je milé, čo je dokonalé. Prichádza jasnosť do tvojho života. Prichádza požehnanie. Prichádza, vtedy naozaj začne plynúť Božia múdrosť do tvojho života. Vtedy začneš ľahko vidieť, čo Boh hovorí. A aký je jeho plán pre tvoj život. Pretože tvoja myseľ bude v jednote s tvojim duchom. Keď je tvoja hlava, tak to poviem, v jednote s tým, čo je pravda v tvojom srdci v tvojom duchu, tam si sa znovu narodil, tvoj duch je v tebe, znovu zrodený. A keď sa tvoja hlava stane jedno s tvojim duchom, vtedy tá božia realita a vtedy tá božia pravda, božej zasľubenia sa stávajú pravdou, stávajú sa áno a amen. A vtedy vychádzajú vonku do tohto fyzického sveta a ty zažiješ Boha taký, ako on naozaj je. Poďme sa ďalej spolu pozrieť. Poďme na... Ďalšie verše. Toto sa píše v Kolosenským. Kološanom 3. kapitola od 1. verša budem čítať. Kolosenským 3. kapitola od 1. verša. A tak, ak ste vstali z mŕtvych s Kristom, hľadajte veci, ktoré sú hore, kde sedí Kristus po pravici Božej. Na to myslíte, čo je hore, nie na to, čo je na zemi. Lebo ste zomreli a váš život je skrytý s Kristom v Bohu. A keď sa zjaví Kristus, náš život, vtedy sa aj vy s ním zjavíte v sláve. Teda mŕtvite svoje údy, ktoré sú na zemi. A tu sa píše o tom, že na zemi sú proste žiadosti tela. A ten náš starý človek chce tieto skutky. Hej, tu je smilstvo, nečistota, vášeň, zlú žiadosť, lákomstvo, ktoré sú modlárstvom pre ktoré veci prichádza hnev Boží na synov neposlušnosti, medzi ktorými ste aj vy kedy si chodili, keď ste v nich žili. Ale teraz zložte aj vy všetko. Biblia hovorí, počúvaj, možno, že si niekedy bol smilník, hej? A teraz už nie si. Vďaka Bohu za to. Ale Biblia ťa pozýva do vyššej úrovne. Do vyššej úrovne očistenia, do vyššej úrovne oddelenia sa, do vyššej úrovne posvetenia pre Boha, do vyššej, do vyššej úrovne oddelenia sa a do vyššej úrovne poznania Jeho. Stále je viac. A tu hovorí, keď si už zanechal tieto veci, hej, že nie si smilník, nie si opilec, a nie si to a to a to, tak by ja hovorí ešte poďalej. Tu hovorí, teraz zlož všetko. Zlož hnev. Možno, že hnev nikto tak ľahko nevidí ľahko vybuchneš, ľahko funguješ v neve. A prchlivosť, možno si taký výbušný, agresívny človek, pracuje na tom, modli sa za to, rieš to, je to dôležité. Zlosť, možno, že máš zlosť a nenávisť vo svojom srdci, možno, že sa hnevaš voči ľuďom. A rúhanie, možno, že z tvojich úst vychádzajú zlé slova, nadávky, pomsta, nenávisť, všetko sa tak vylieva z teba, Môže to tak byť. Mrzko mluva z tvojich úst, zlé slova. A Biblia hovorí, počúvaj, aj toto daj preč. A pod vyšší štandard. Premen svoju myseľ. Povedz si, že tieto veci nie sú správne. Boh to nechce. Posved sa viac. Oddeľ sa viac pre Boha. Tu sa píše, neklamte jeden druhému, keď ste vyzviekli starého človeka s jeho skutkami. Keď si kresťan, už ani klamať sa nemá a si nový. Obliekol si si nového človeka a vyzliekol si starého človeka s jeho skutkami. Čiže keď si prijal Ježiša, tak viac už nemôžeš robiť to, čo si robil predtým. Nemôžeš už žiť tak, ako si žil predtým. Dá sa to, dá sa to, ale nemáš to robiť. Prečo? Pretože môžeš byť znovu zrodený kresťan, môžeš mať Božieho ducha v sebe, môžeš byť nové stvorenie, Všetky staré veci sa pominuli, to všetko môže byť pravda v tvojom duchu. Ale keď ty začneš vedome žiť život, kde ty si povieš, ja som fajn so smilstvom, ja som fajn uh, trochu si užiť, ja som fajn uh, trošku si vypiť, ja som fajn uh, takto fungovať, ja to až tak nepotrebujem preháňať, môže sa stať veľmi ľahko, že tento starý človek nadobudne znova tú silu a tento starý človek si ťa znova oblečie alebo ty si ho oblečieš, tak toto je lepšie povedané, ale on potom má už vládu nad tvojim životom a ty už sa nevieš vymaniť znova z tých vecí a znova ťa to poviaže a znova si otrok starých vecí a znova už potom nevieš poznať Boha, nevieš ho počuť. Nevieš naplniť Boží zámer a Boží plán pre tvoj život, pretože prišiel starý človek a tento nový človek už nemá viac priestor a ty sa stávaš otrokom tohto starého. Preto ťa chcem veľmi pozbudiť. Ak to je tvoj prípad, ak si sa vrátil náspäť, od Boha si išiel späť, ak si otvoril dvere a ak si dovolil svojmu starému spôsobu života, aby prišiel a aby ťa zviazal, aby ťa stiahol náspäť od Ježiša. Čiň pokáne. Oľutuj svoje skutky. Boh ti odpustí. Ježiš ťa oslobodí. Ježiš ti chce dať milosť. On nemá súd, on má milosť pre teba, ale vráca k nemu. Príď k nemu, popros ho o odpustenie. Ježiš má pre teba milosť a odpustenie aj dnes. A obliekli nového, obnovujúceho sa, nového človeka. Keď sme si obliekli nového človeka, obnovujúceho sa, náš človek nový sa obnovuje cieľom pravej známosti, cieľom pravého poznania podľa obrazu toho, ktorý ho stvoril. My sa potrebujeme obnovovať v duchu našej mysle, podľa Boha, podľa toho, aký je On, podľa toho, ako nás On stvoril, aby sme ho dokázali poznať aby sme boli ako Boh. Aby sme hovorili, ako hovorí Boh. Aby sme sa správali, ako sa správa Ježiš. Aby sme ho reprezentovali v tej najväčšej možnej miere na tejto zemi. Aby tá pravda, ktorá je v našom duchu, sa prejavila v tomto svete. Aby sme neboli ako ľudia tohto sveta. Nepripodobňuj sa svojim kolegom. Nepripodobňuj sa svojim spolužiakom. Nebuď ako oni. Nerob tie isté veci, ktoré robia oni. Nezabávaj sa na tom, na čom sa zabávajú oni. Nerob také malé podvodíky, aké robia oni, lebo si povieš, to je, to je fajn, to nič nie je. Buď iný. Buď iný. Zmeň svoje zmyšľanie. Daj si štandard Božieho slova. Povedz si, že ti to za to stojí. Že chceš naozaj poznať Boha. Že chceš meniť svoju myseľ, aby si mohol vedieť, čo je Božia vôľa pre tvoj život. Aby si mohol poznať Jeho. Aby si vedel, čo je naozaj dobré. Aby si vedel, čo je dokonalé. Čo je milé. Čo sa Bohu páči. Aby si mal múdrosť, naozajstnú múdrosť v živote. A nie bláznostvo. Poďme ďalej. V Rímanom, v 6. kapitole, v 6. verši sa píše, vediac, že, nás, že náš starý človek bol ukrižovaný s Kristom. A tu sa jasne hovorí o tom, že náš starý človek zomrel, keď si prijal Ježiša, on bol, on bol zabitý. Ale... To, čo som vravel, ty môžeš vzkriesiť tohto starého človeka, tohto starého Martina. Túto starú Martinu môžeš vzkriesiť a môže sa rozhodnúť dať jej priestor, aby ona mohla vládnuť v tvojom živote. Ale nerob to. Premen sa obnovením svojej, svojej mysle, spoznaj Ježiša, spoznaj, kým on je, aký on je. A v druhej Korintianom v 3. kapitole, v 17. až 18. verši sa píše. A tam je príbeh o tom, ako Mojžiš vystúpil na horu, keď bol s Bohom. A tam je ten príbeh, ako mu žiarila tvár, pretože bol v Božej prítomnosti. A musel si dávať závoj, pretože židia na pozerali a hovorili, wow, čo sa mu stalo, čo mu je. A on žiaril, pretože bol s Bohom. Pretože Božia prítomnosť bola na jeho živote. A ja ti chcem povedať, a tu ďalej sa o tom píše, že toto tu je miesto, kde my môžeme žiť. Kde ako kresťania sa môžeme dostávať do Božej prítomnosti, kde sme premienianí, kde môže žiariť naša tvár. Kde ľudia môžu vidieť, že wow, on, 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 on má niečo iné. On, on má iný zdroj radosti, on má iný zdroj lásky. On, on neviem, skáďal to berie, ale on je iný. A tu sa píšem, 2. Korintianom, 3. kapitola od 17. verša. No my všetci, odostrenou tvárou, zhliadajúc sa v sláve pánovej, ťa v zrkadle, meníme sa na ten istý obraz. Od slávy v slávu, ale ako od ducha pánov Čo sa tu hovorí, komplikovanie, zjednodušenie, že my všetci, keď si prijali Ježiša, môžeš prichádzať pred Boha. Už nie cez nejakú oponu, ale môžeš prichádzať tvárov v tvár do Božej prítomnosti. Môžeme ho vidieť ako v zrkadle. Máme odostrenú tvár a môžeme vidieť jeho slávu. Môžeme žiť v jeho prítomnosti. A ako v zrkadle meníme sa na ten istý obraz. Od slávy v slávu. Ako od ducha Pánovho. Chcem povedať, že keď si v Božej prítomnosti a keď sa modlíš, keď ideš do tej hĺbky s Ním, stáva sa to, že keď položíš všetky tie veci tohto sveta, keď naozaj si len s Ním, keď vojdeš a poznáš ten moment, keď sa všetko stráti, zastaví a už si len ty a Ježiš, že v tom momente keď vidieš z tohto času s Ježišom, že si taký upokojený o svojom vnútri, že máš nadprirodzený pokoj, máš nadprirodzenú radosť, máš nadprirodzené naplnenie, ktoré prevyšuje tvoju myseľ, tvoj rozum a ktoré, ako Biblia hovorí, že chráni ten pokoj, chráni tvoju myseľ, chráni tvoj rozum. A toto sa deje, že ty si premieňaný, sme premieňaní. Naša myseľ je menená v Božej prítomnosti, keď sme s ním, keď sa modlíme, keď si čítame Bibliu, keď mu dávame priestor, keď mu venuješ čas, to je vnútro sa mení. Samozrejme, že sa s ním stretáme v duchu, ale prechádza to aj do našej duše. Čiže prvá vec, ako sa meníš a ako môžeš premeniať svoju mysel je v Božej prítomnosti. Keď sa budeš dostávať do Božej prítomnosti, budeš premieňaný zo svojho vnútra na vonok. Ale ten hlavný kľúč, ako sme premienianí, ako je menená naša mysel, naše myslenie, je skrze Bibliu, skrze Božie slovo. A o tom sa píše v Jakubovi, na to sa teraz pozrieme. Jakub, prvá kapitola. Píše sa to v Jakubovi v prvej kapitole. Jakub, prvá kapitola od 22. verša. Tam sa píše, a buďte činiteľmi slova a nie len poslucháčmi, ktorí klamú seba sami falošným rozumovaním. Tu Biblia hovorí, počúvaj, nestačí len počúvať Božie slovo. Nestačí si len prečítať každý deň dve kapitoly a nestačí len, len ako keby do seba vlievať Bibliu. Vlievam, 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 strašne veľa viem a už, už to ani udržať. Biblia hovorí, keď si poslucháč, keď nič nerobíš s tým, čo čítaš, keď to neaplikuješ do svojho života, keď prakticky nezačneš robiť niečo s tým, čo si, čo si prečítal v Biblii, si len poslucháčom a klameš samého seba falošným rozumovaním. Máš veľkú hlavu, môžeš povedať, že vieš to, že poznáš to, neviem čo, Biblia hovorí, že si len poslucháč a klameš seba samého. Proste v tvojom živote to neprinesie žiadny užitok. Nerob to. Keď ti Boh niečo zjavil, keď ti niečo ukázal, stačí aj jeden verš, začni to žiť nech sa to dotkne tvojho srdca. Ja túžim potom, aby sa Biblia dotýkala viac našich srdc ako našich hlav. Je dôležité, aby sme premenili svoju myseľ, aby sme poznali Boha. Ale ak budeme len plní vedomosti a nebudeme prakticky nič s tým robiť, tak toto slovo sa stane len literou. Bude to len, len ako keby si poznal ja neviem, ústavu Slovenskej republiky na spameť, ale nikdy by si polenie nežil. Nikdy by si to neaplikoval. Nebola by to pre teba pravda. Toto nerob. Poznaj Božie slovo a daj ho do praxe. Toto je obnova tvojej mysle. Toto je, že sa staneš novým človekom. Že ty to čítaš. Ty si povieš, že je to tak, je to pravda. Začneš to robiť. A ako to robíš, ako tomu veríš, tak sa ty stávaš týmto novým človekom. Obliekaš si tohto nového človeka, ktorý je už v tvojom duchu nový. Ale ty si ho obliekaš na, na svoju dušu, na svoju mysel, Prichádza Božie kráľovstvo, Božia sláva sa prejavuje, je uvoľňovaná Božia moc túto premenu mysle vidíme aj u Pána Ježiša Krista, ktorý žil 30 rokov, dalo by sa povedať, že normálnym všedným životom. Proste bol syn Boží, bol zrodený z Ducha Svetého, ale 30 rokov fungoval normálne. Fungoval v rodine, pri mame, pri sestrach, pri bratoch. Takto to Biblia hovorí. Proste normálny mal život a nikto ho nevidel ako Božieho syna, ako Mesiáša, ako všetky tie úžasné veci, ktoré potom začal hovoriť. Keď prišiel čas, že mal vstúpiť do služby. Ja verím tomu, že Ježiš poznal výborne Tóru, poznal výborne zákon. A Ježiš začal zrazu hovoriť, ako keby zmenil svoju mysel o 180 stupňov a stal sa iný Ježiš. Zrazu to nebol Ježiš, ktorého sestry a bratia sú tu medzi nami a poznáme ho. On tu šopkal nejaké veci v kôlničke. Zrazu to je Ježiš, ktorý hovorí, kto nebude jesť moje telo a piť moju krv, nikdy nevôjde do Božieho kráľovstva a nikdy nebude mať väčší život. A zrazu také silné veci a Ježiš hovorí, že ja som syn Boží, že wow, že ty čo si o sebe myslíš, kto si ty, však my ťa tu poznáme. Ale Ježiš sa, to čo bola o ňom pravda, to čo bolo v jeho duchu, on zrazu dal do svojej mysle, začal sa podľa toho správať, začal to hovoriť, začal na základe toho jednať a božia moc, božia sláva sa začala prejavovať skrze jeho život. Pretože v svojom čase on začal jednať na základe toho, čo bola pravda v jeho duchu. A toto isté aj s tebou. Keď si prijal Ježiša a keď si sa narodil z Boha, v tvojom duchu si už hotový, perfektný, dokonalý teraz. A Boh chce, aby sa táto realita neba, Božej moci a Božej slávy prejavila skrze tvoj život. Ale prejaví sa len vtedy, keď ty zmeníš svoju myseľ, začneš takto rozmýšľať, začneš takto hovoriť a začneš takto jednať. Toto vidíme aj v príbehu o Elizeovi. Je to v starej zmluve, je to prorok ktorý, a, ktorého proste chcel chytiť sírsky kráľ a on v noci obklúčil mesto, kde bol tento prorok. A ráno, keď vidie sluha tohto proroka von a vidí to vojsko, tak je predesený a hovorí, že oh, čo budeme robiť? A vidie Elizeus, Boží muž. A on vôbec nemá strach. On žije v inej realite, v Božej dimenzii. A ja verím tomu, že takto potrebujeme žiť aj ty a ja. V Božej realite, v Božej dimenzii. On hovorí, neboj sa. A modli sa za tohto sluhu, aby mu Boh otvoril oči, aby videl. A on uvidí. A vidí, že tie vojska okolo, ohnivé vozy, ohnivé kone, tam je Božia armáda okolo nich. A potom sa modlí Elizeus a Boh hraní slepotou celé toto vojsko. A Boh im dá víťazstvo. Ale ja ti chcem povedať, že Elizeus mal myseľ, ktorá bola z neba. Elizeus videl Boha viac ako tieto vozy, Elizeus videl viac ako tento fyzický svet, to božie kráľovstvo, božie princípy, božie slovo, pre neho bolo reálnejšie ako hmatateľný fyzický svet. A keď sa toto stane v tvojej mysli a ty začneš viac veriť tomu, čo Boh hovorí, ako tomu, čo tvoje okolnosti hovoria, ako tomu, čo tvoje pocity hovoria, ako tomu, čo ti tvoje okolie hovorí, tvoje telo, a ja neviem, čo všetko ti bude hovoriť, všetko má svoj hlas a všetko k tebe nejako hovorí. Ale keď ty budeš veriť viac Božiemu slovu a keď ho budeš čítať každý deň a premieňať svoju myseľ tým, nielen, že čítaš Bibliu, ale že prakticky ju robíš, naplňaš to, čo sa tam píše, tak sa bude diať to, že ty na seba budeš dávať nového človeka. A to, čo je pravda v tvojom duchu, tá Božia moc, Božia sláva, Božia realita sa začne uvoľňovať a prejavovať skrze tvoj život a skrze tvoje slova, skrze tvoje skutky, zrazu sa zjaví božia realita, božia sláva, zrazu začneš vidieť uzdravenia, začneš vidieť oslobodenia, začneš vidieť, ako si ťa Boh mocne používa, začneš vidieť, ako počuješ boží hlas, ako vieš chytiť to, kde ťa smeruje, kde ťa vedie, čo chce v tvojom živote, keď začneš meniť svoju myseľ skrze božie slovo, keď začneš byť odvážny a budeš hovoriť to, čo on hovorí a budeš robiť to, čo on ti hovorí, aby si robil, vtedy sa tá božia realita z tvojho ducha, duchu, prenesie a uvoľní do tohto sveta. A to sa stane len vtedy, keď sa premeníš obnovením svojej mysle, budeš poznať tým pádom božiu vôľu, budeš vedieť, čo je dobré, čo je milé, čo je dokonalé, čo sa Bohu páči. A vtedy naplníš boží plán a boží zámer pre tvoj život. Toto ti veľmi prajem z celého srdca. Ďakujem, že ste so mnou celú túto sériu. Keď sa ti páči tento kanál, daj odber. Majte sa krásne. Vidíme sa. Boh vás žehnaj. Čaute.